Poznáte ten pocit? Keď sa ráno prebudíte ešte pred východom slnka, ticho okolo vás, para sa vznáša nad vodou a srdce bije rýchlejšie, lebo viete, dnes je ten deň. Dnes to príde. Vôňa vody, chlad na rukách, prvý návod. To nie je len rybáčenie, to je život. Dneska je 21. júla, je pondelok, krásne, dneska má byť do 36 stupňov. Deti som včera odnesol k svokre do Bardejova na týždeň, žena je v práci, ja mám dneska nočnú, takže mám čas do poobedia, tak dúfam, že sa niečo aj podarí, nejaká rybka. Keď nie, tak skúsime to potom inokedy, ale hádam, myslím, že niečo dneska vyťahneme z vody. Jo? Teším sa na tento deň, tak si ho užite spolu so mnou, čaute a vidíme sa pri vode. Takže zakempil som nakoniec tu zo začiatku Ružina. Prichádzajúca cesta, čo je od Košic. Bol som sa pozrieť na tie miesta, ale tie miesta na prítok Opatky, to by trebalo, že by človek... No, nevedel som sa tam proste dostať. Hodil som tam hore dole a žiadna cestička vyšlapaná. Jediná možnosť bola prejsť asi pol kilometra ďalej, jak vlieva sa Opatka do Ružina. A potom z tej vojsť vnúka do potoka a po potoku prejsť, a to sa mi veľmi momentálne dneska nechcelo. Skôr, keď náhodou, že niekto dakedy pôjde so mnou, tak potom by sme to dvaja skúsili. Takže momentálne som na tom mieste. Je tu jeden rybár. Som si veci prehodil. Cestu zavradli, tam mám auto, tak síce nešťastne postavené, no ale dúfam, že nikto ma nerozbije. No. Tu si ideme dole, dúfam, že nespadnem. Tak, no super. Už nie je tak, jak som predpokladal. Dole nejaké výškové zo 2 metre určite. Takže toto bude dneska moje lovné miesto. Sa pôjdem tu pozrieť, či náhodou nebude trošku lepší prístup k vode. Tu je taká stolička. Také hovado to tu nechalo. Samozrejme stolička sa pokazila, tak už ho naspäť nezoberiem. No. Alebo tu neviem. Mám tu dážnik ďalší, to je snad zlý sen toto s tými. Takže tu si čo? Tu je potopený čln tak akurát. Takomu ušiel. No dobre. Teraz dáme asi na to prvé miesto, máme to najbližšie ku autu. Spravím si krmivko. Dneska som nebol. Došlo mi krmivo, jediné čo som našiel bolo zelené do studenej vody a nechcelo sa mi čakať ešte hodinu, kým otvoria rybárske potreby, takže tu ostaneme a uvidíme. Čiže najskôr pelektiky navlčiť, keďže sú 4 minútky dodáme k tomu krmivu. Takže ako som vravel, jediné krmivo, ktoré mi
Na Method Mix doma ostalo je zelené, takže do studenej vody uvidíme, či toto bude fungovať. Zmiešame to s tými peletkami a ide do vody. Kým sa nám navlhčí krmivko, tak si vyberieme. Mimochodom, teraz som také tu našiel gumu, takže komu patrí, môžete mi napísať. Ideme, vyskúšame ako stále trio, sladké nie, tieto tu od Cenasu a od Blažeka jak furt, viacej sa k tomu nebudem vráciať, čiže jak posledné 2 týždne skúšam na tieto 13 strahy, jak mi to funguje, či na rožine, či na čani, alebo aj na iných vodách, takže tieto 3 a nabíjam jedno z týchto troch, teda 2, budem sa to, keď nebude fungovať, obmieniať a uvidíme, na čo prídeme v dnešnom dni. Tak hodíme do toho krmivko, no a uvidíme, jak sa to bude správať. No to sa ešte prevlhčí všetko. Bude fasa. Super bude. No myslím, že to môže byť. Počkáme ešte 5 minút. Ide do vody. Ruky, Shrek alebo Fiona. No, ide jedna. Hop. Dobre. Tam, kde som zahodil, sa teraz vyhodila rybka. Dobré znamenie. Škoda, že sú tu také bojové podmienky. Nevadí. Tu právo budem dať bližšie. Hop. Do polky. Na pravej zrejme máme pleskača, takže ideme ho zobrať. Fúho, to je pekný pleskač. Krásna lopata. Krásny pleskačik. Krásny pleskačik. No. Šup. Bežhet. Oh yeah. Ešte dúfam, že nespadnem do vody. Tak to asi na paradajku chytal. Fuj. Hop. Nie, on pušťa. Rytice, za čo to drhne. Je akcia na prute. Krásna jazda. Za čo tu do frasa drhne tam.
Čo to môže byť? Podľa mňa už strom ťaháme nejaký. Fúha. Poďme, hop. Kaj tam, čo to robí sa. To je strašné. A presne to isté, čo bolo pri tamtej udici. Ty kokos. Podobne od pleskača. Hop. Priatelia, čaute, ahojte. Ja sa momentálne nachádzam na mieste, v ktorom som bol predvčerom, pondelok, dneska je štvrtok. Spoznal som tu kamaráta Paťa pred včerom, tak mi umožnil prísť k nemu. On je tu zabigvakovaný, momentálne vyváža tam na druhú stranu. Niekde má tam bojku. Ja som prišiel zase len na také 3 hodinky na feeder. Dúfam, že dneska aj nejakého kapra vyťahnem. Predčerom som krásne asi 3 zábery vošli do prekážky, presne vedel, že kam mám ísť. Takže ja si to tu teraz rozložím a ideme na to. Takže dneska pre zmenu, ale týmto peletkám verím, takže som si kúpil ďalší, už asi 6. balík túto sezónu. A kúpil som si aj od Starbase'u Method Mix Chili. Takže uvidíme, ako to bude pracovať. No, idem to všetko namiešať a ide to všetko do vody. Samozrejme, budem dneska veriť ako stále, predvčerom, čo som tu bol, takže ide do vody Spicy Crazy a na druhú dicu ide Red Crab. Je to podľa mňa asi najlepšia nástraha, ako som kedy používal. Robím vám to rýchle zábery, takže tak. Dúfam, že dneska zase sa tu nerozbijem po tých šutroch. Vodičku zo studánky čistej. Tak, super. Máme vodičku. Môžeme sa sprchovať. Paťo nám chytil rybu. Pozri, iný pipav. Tam je malý kápor. Možno. A bol strašne veľký pleskač. Asi by mal meter, keby takto zabral. No. Pozri, kamarát tu má všetko kapre pod 40. A ja podberak som nevzal do ríci. Počkaj. Vidíš, táto udica, myslím, že teraz som ju zahodil. Red Crab, vidíš, funguje jak pila. A to ten má ešte aj mieru. Jo, nechce sa mi vstúpiť do toho kúkení. Takže už som vo vode. Paráda. A teraz som ho vyhákne háky a rovno do nohy dostanem. Joj. Ešte aj riť mám mokrú. Ešte, že mám v aute veci na prezlečenie.
Fajne, akčný kapor. Ukáž sa. Jo, som kvôli tomu s tebou cykal do vody. No, idď už. Dobre. Bola to bojovná ryba. Bojové kamene tu boli. Ho. Bude kapričok? Bude kapričok. Takzvaná pekačovka. Krásne na fider. Pobavíš sa, alebo to trhne. Aha, rovno do sieťky ti ide už. Pozri, aký pekný kapričok. Ty boha. Dobrý, ne? To ten dobrý je? No, vidíš. Oh, yeah. 50? 60. No. Taký spokojný na fider. Aký? Kamarát meral, 60-ka. Môže byť? Krásny. Ha! Ide na pekač, alebo do vody? Ide do vody, tak. Krásny. Takže ideš naspäť. Pozri tu. Pozri sa sem. Jaký krásny. No poď. Trošku sa preber. Tak, vidíš. A choď do domova. Ďakujem ti krásne. Kamarát, maj krásny deň. A mne si ho spravil. Takže... No, šup. Ha, a už si ideš. Čauko, kakauko. No, Paťo to už pokladá. No, kapitán sa vracia s loďou. Takže všetko je na svojom mieste tam, kde má byť. A hádam sa mu zadári. Prajem mu. Ja som už na ceste domov z mojej mini mikro výpravy, kde som strávil pri Ružine na tej strane Košickej nejaký ten čas. Bol som v pondelok, myslím, že nejaké 2,5-3 hodinky, dneska takisto 3 hodinky. Vo videu ste mohli vidieť, čo sa nám podarilo chytiť a som veľmi rád, že som mohol vybehnúť na túto vodu, aj keď na krátky taký ten čas. Stretol som kamaráta Paťa, ktorému veľmi pekne ďakujem, že mi dneska držal miesto, som sa dneska zložil k nemu.
S tým, že aj on mal dneska krásny záber, však to mohli ste vidieť na drone, krásna vrčana bola, nestihol som to natočiť a s tým, že potom s dronom som nadletel nad neho. Bohužiaľ ryba sa mu vyrezala, vošla mu do prekážok, jednej prekážky ho vyťahol a cítil na udici, z druhej prekážky už bohužiaľ mu utekla. Čo veľmi kvitujem, že mladý, má 18 rokov a veľká pecka a 100 bodov za to, že chodí na čln a používa vestu, takže vesta je základ, neviete nikdy, čo sa vám môže stať, takže toto kvitujem. No a ja idem teraz domov, mám 3 dní voľna, ideme s rodinou chillovať s tým, že mám roztočené nejaké video na Hornáde, 2 vychádzky, kde som sa zameral na sumce s tým, že niečo sa podarilo, niečo maličké, druhá výprava nič sa nepodarilo, však to uvidíte vo videu. A čiže na budúci týždeň pravdepodobne sa vydám zase na vodu, na Hornát, ak sa mi bude dať, s tým, že prekabáti nejakého toho slizovna a vydať nejaké to video, potešiť sa s ním, s vami. Takže ďakujem krásne, že ste si pozreli to video až do tohto bodu. Áno, nezabudnite mi dať odber a stať sa takedy vidíme pri vode. Jo? Majte sa krásne, nech sa vám darí. Čaute.